Spory a nepríjemné situácie týkajúce sa parkovania sú veľmi časté. A to nie len na dedinách, ale aj v mestách. Problematiku rieši zákon o cestnej premávke, konkrétne paragraf 23, kde sa rozlišuje medzi státím a zastavením. Tento odsek je pomerne ťažký na pochopenie, my sa zamerajme predovšetkým na státie, keďže to je vlastne zákonný výraz pre parkovanie. Pri státi musí zostať voľný aspoň jeden jazdný pruh široký najmenej 3 metre pre každý smer jazdy. Čiže ak zastavíme auto na dvojsmernej ulici, musíme nechať prejazdných aspoň 6 metrov. V opačnom prípade môžu vzniknúť rôzne zápchy, keď blokujeme autá, ktoré čakajú na to, kým my prejdeme cez jazdný pruh. Môžu vznikať aj rôzne susedské spory, nielen čo sa týka blokovania prístupovej komunikácie, ale aj rôznych priehlbín, ktoré vlastne vznikajú v asfalte v dôsledku toho, že auto stojí dlhodobo na určitom mieste. Tak ako vidíte na obrázku, takéto priehlbiny môžu poškodiť vozovku a vlastne môžu poškodiť aj auto pri jazde po tejto vozovke. Problematiku parkovania riešia aj naše právne predpisy, ktoré vyžadujú, aby každý stavebník pri stavbe domu mal zabezpečenú aj odstavnú plochu. Takisto mnohé územné plány vyžadujú, aby si každý stavebník riešil parkovanie na vlastnom pozemku. Na záver ešte upozorňujem, že nezákonné parkovanie, alebo teda státie, je porušením pravidiel cestnej premávky a môžete za to dostať pokutu. Ak vás zaujímajú podobné videá, nezabudnite kliknúť na odberanie môjho kanálu. Ďakujem za pozornosť.